Minulý rok bol vo Vranove nad Topľou z pohľadu kultúrneho diania naozaj bohatý a pestrý. Priniesol širokú škálu kultúrno-spoločenských podujatí, ktoré sa uskutočnili pod organizátorskou taktovkou Mestského domu kultúry. Boli to tradičné podujatia ako hudobné koncerty či divadelné predstavenia, ale aj viaceré zaujímavé aktivity v rámci cezhraničnej spolupráce. Čo sa týka podujatí, spomenul by som hneď začiatkom roku prípravu a realizáciu plesu poľovníkov. Potom to bolo vystúpenie Radošinského naivného divadla, realizovali sme niekoľko repríz hudobného divadla Čierno-bielý svet, ktorý perfektne pripravil folklórny súbor Vranovčan pod vedením pána Petra Kocáka. A potom to boli vystúpenia profesionálnych umelcov, spomeniem skupinu Lajoja, Katku Knechtovú, Helenku Vondráčkovú, Kristínu a ďalšie. Čo sa týka cezhraničnej spolupráce, realizovali sme množstvo podujatí, doteraz za 4 roky už ich je 65. Takým najväčším podujatím boli Dni mesta, keď u nás vystúpilo 150 mladých umelcov z Poľskej republiky. Mali sme možnosť vidieť veľmi pekný dievčenský dýchový orchester, boli to tanečné skupiny. Vlani získalo mesto Vranov nad Topľou nového partnera v rámci cezhraničnej spolupráce, a to mesto Jaslo z Poľska. Vzájomná spolupráca bola oficiálne spečatená podpísaním partnerskej zmluvy primátormi oboch miest. Novinkou minulého roka bolo letné kino, ktoré sa od začiatku tešilo veľkému záujmu. O tom, že o tento produkt je veľký záujem, svedčí aj to, že na tých projekciách bolo minimálne 500, hlavne prevažne mladých ľudí. Bolo aj niekoľko negatívnych ohlasov zo strany občanov, že robili sme nejaký väčší hluk v tom centre mesta, ale môžem ich ubezpečiť, že budeme sa snažiť v tomto roku 2015 realizovať tie podujatia tak, aby sme čo najmenej zaťažovali týchto občanov a znepríjemňovali im život. Okrem letného kina získali Vranovčania aj moderné digitálne kino. Do prevádzky bolo spustené v júni 2013 a v súčasnosti už figuruje v top rebríčku najnavštevovanejších kín na Slovensku. Priemerná návštevnosť v našom kine je okolo 50, kde taký štandard slovenský začína od 40 divákov na predstavenie. A taktiež sme v tomto roku zaviedli, respektíve naštartovali aktivitu, novú aktivitu, a to je klubové kino, o čo začína byť veľmi slušný záujem. Za všetkými tými úspechmi Mestského domu kultúry v minulom roku sú ľudia, a tu sa patrí na tomto mieste poďakovať týmto ľuďom za to, že sme dosiahli takéto výsledky. V prvom rade by som chcel poďakovať pracovníkom Mestského domu kultúry, ktorí veľmi obetavo pristupujú k všetkým týmto povinnostiam. Ďalej chcem veľmi pekne poďakovať vedeniu mesta, konkrétne primátorovi mesta, inžinierovi Janovi Raganovi, pretože všetkým tým mojim inovatívnym nápadom vychádza v ústrety. Samozrejme pracovníkom mestského úradu, pretože títo promptne mi všetko zariadia, aby som ja mohol tieto svoje aktivity realizovať. Veľmi pekné poďakovanie patrí poslancom mestského zastupiteľstva. Chcel by som potom poďakovať takým mecenášom, ktorí rôznymi formami pomohli nášmu Mestskému domu kultúry v tomto roku 2014, aby tie naše aktivity mali tú svoju úroveň. Určite sa patrí poďakovať pánovi Stanislavovi Obickému, pani inžinierke Adelhard Mitaľovej, pánovi inžinierovi Ľubomirovi Pidanému, pánovi inžinierovi Michalovi Mudrákovi, pánovi Vladovi Tabakovi, pánovi inžinierovi Vladimirovi Burcinovi, ďalej pánom inžinierovi Dušanovi Marhulíkovi a inžinierovi Ivanovi Marhulíkovi, pánovi inžinierovi Zubkovi, pánovi inžinierovi Igorovi Girmalovi, potom občianskému združeniu Región Vranov. Poďakovanie patrí všetkým riaditeľom všetkých škôl, ktoré sú na území nášho mesta. A samozrejme nakoniec všetkým občanom nášho mesta, ktorí naše podujatia navštevujú, a verím, že budú aj v roku 2015. Aj pre tento rok má Mestský dom kultúry v zálohe ďalšie novinky. Jedna z nich sa týka letného kina. Vranovčania sa tak môžu tešiť napríklad na projekciu hudobných filmov a hudobných koncertov či festival krátkych filmov. Niekedy v mesiaci jún realizujeme festival krátkych filmov Kradnutia triednej knihy všetkých stredných škôl, ktorý bude aj ocenený, najlepší film bude ocenený nejakou cenou. A taktiež by som chcel dať do pozornosti aktivitu, ktorú chceme na námestí realizovať, a to je hra cez PlayStation na veľké plátno. Čiže chcel by som organizovať také nejaké futbalové, hokejové turnaje, pokiaľ mladí ľudia budú mať o to záujem, aby sa mohli na tomto veľkom plátne na námestí pri nejakom
nápoji zabaviť a takisto pobaviť aj ostatných mladých. V priebehu tohto roka by sa mala naplno rozbehnúť aj činnosť v Centre mládeže, ktoré vzniklo v zrekonštruovaných priestoroch suterénu Mestského domu kultúry aj s bezbariérovým prístupom. Takzvaná oddychová sála pre mládež je už pripravená. Aktuálne sa pripravuje klubová sála s pódium, ktorá má slúžiť pre hudobné a divadelné klubové vystúpenia, besedy, diskotéky a ďalšie aktivity vranovskej mládeže. V tomto roku sa nám podarilo vykreovať Vranovský parlament mládeže. Je zložený zo študentov stredných škôl na území mesta Vranov. Môžem povedať aj to, že predsedom tohto parlamentu je študent gymnázia Frederik Dudáš. Tento parlament sa bude starať o činnosť nášho vznikajúceho centra mladých, ktoré kreujeme už niekoľko rokov a môžem povedať ako spokojne, že už v tomto roku bude dobudované a bude sprístupnené našim mladým ľuďom, aby mohli tam realizovať svoje aktivity. Takže môžu sa tešiť na veľmi zaujímavé aktivity, ktoré v tomto centre mladých budeme realizovať.